Auri. Auro je Superman. Aurel. Ale daj mi tú pásku. Aurel. Ja tu natáčam krky. Krky, máš video. Stabilizovaná poloha. Najlepšie, čo môže. Ale toto nie je stabilizovaná poloha. Ale je. Aurel. To je poloha Superman. Nechajte. Auro, krvácaš inak. Ale Kde? nekrváca. Na ruke, fakt. Ale ránka, no. Ránky. Ozi, ty čo? Nie, tak... Vyspatý je po akvavíci. No určite. Vieš, lebo... Ešte sa aj pošťal, Auro, nie? Nie, nič tak. Miro, zviaž mu nohy. Neviem ho dať do stabilizovaného, taký veľký zadok má do piči, že... Takto. Nie. Aby ho našiel nejaký... Ale ty prestaň. Nejaký riči. Ešte mu vysvetľme, kaký je. Jeho poviem mi nejaký bežďak. Svičko nakreslíme si ho. Dopadu. Daj mu ich dole. Jaký kokodí. Topánky nie, chceš na dole gate, že nech ho niekto znásilní. Chudák chlapec, ale Miko s lepiacou páskou a fix schovačku. Ticho, môj. O tom nikto nevie, iba ty. Už o tom vedia všetci, lebo ťa natáčam. Mám pokračať. Jasné. Tak to je mi dobro. Toto je stabilizované. Kam si dal to nohu? Na piču. Takéto suseda treba mať, no. Zase sa bijú kokoti, aha. Mirdo to vie. Ja počúvam hudbu a Mirčík chce byť agresívny. Auri. Jak vždy. Aurel. Tak to je mi dobro. Aurel. Aurel ide kriminálka. Za Miko. Nie. Počkaj to. Počkaj, čo píšeme? Nebuď blbá. Nebuď blbá. Počkaj. Čo píšeš? Daj mu aspoň ďalej tričko, nech to vidím. Nikol, ty máš tie písky a hociky, ale... Ozi mi nespodaroval. Aurel prevrel. Ale tak to je bára, veď každá takhle, že v robote je Tak mu aspoň zlep nohy, nie? Dokopy. Ale to mne dovolia, aj ty ostatní. Ale áno. Môžem mu zlepiť nohy. Môžeš. Ale ja si ja. Ale necháme ho tu spať, iba v tom prípade. I love you! You! Pokreslím aj bradavky.